Ahojte, ja vás vítam v tomto videu na kanáli Ondrej Digital. Je to nový kanál zase, takže ak tu nemáte odber, prosím, dajte znova odber. V tomto videu by som vám chcel zodpovedať otázku, či si máte alebo nemáte kúpiť novú GoPro Hero 13. Prípadne, či si máte alebo nemáte kúpiť novú DJI Osmo Action 5. Vlastne budeme porovnávať tieto dve kamery, aby to bolo ešte zaujímavé, aby sme trošku zachytili ten vývoj, tak porovnáme ešte aj GoPro 13, GoPro 12, či tam nastala nejaká evolučná zmena a nejaký progres. Ešte takto na úvod by som sa chcel poďakovať môjmu partnerovi, ktorým je smartwear.sk. Je to internetový obchod s technikou, elektronikou, hlavne teda so smart zariadeniami. Nájdete tam akčné kamery, dróny, príslušenstvo ku kamerám, Apple zariadenia, proste GoPročku tam nájdete po novom, od tohto roka majú. A nájdete tam samozrejme tieto akčné kamery Insta360 a môžete dokonca využiť aj môj zľavový kód. Nájdete ho v popise videa. Poďme to video zobrať hneď z kraja tým spôsobom, že si predstavíme GoPro 13. Testujem GoPročky od nejakej 7 alebo 8 alebo 6, dokonca to neviem už presne. Každý rokom vlastne si kúpim tú novú GoPro, pretože ich vlastne tie kamery denne používam. Ak chcete úprimnú recenziu a počuť o tých kamerách naozaj od človeka, ktorý ich používa každý deň, tak ste na dobrom mieste, pretože ja vlastne na mojom hlavnom kanáli Ondrej Walker robím cestovateľské videá. No a ja som si za tú dobu zvykol, samozrejme prešiel som si viacerými kamerami a vrátil som sa naspäť k akčnej kamere teraz nedávno. Mimochodom, točil som aj na DJI Pocket 3, na ktorú je nakrúcané toto video. A zistil som, že tá kamera nie je úplne vhodná na tie cestovateľské videá, pretože nemôžem robiť také rýchle. Vy keď tú kameru zapnete, musíte ju takto držať, ona sa tam vlastne spraví taký, že ten gimbal a potom môžete s ňou hýbať. Ale ja potrebujem rýchlo zapnúť, rýchlo vyťahnuť z vrecka, rýchlo niečo točiť, natočiť doprava, doľava. Proste tuto sa niečo deje, tam sa niečo deje, potom zase rýchlo na mňa a proste tá kamera, nehovorím, že ona pomaly reaguje, ale s ňou musíte proste trošku tak ako s gimbalom. No nemôžete proste s tým točiť jak s metlou, proste, lebo máte gimbal. Vy čo poznáte, aká je práca aj s veľkým gimbalom, s veľkou kamerou, no tak s tým musíte jemne, proste natočiť, ona sa posunie. Nejde to všetko tak rýchlo a neviem, hlavne také ako zábery o 90 stupňov dole, tak tie sú dosť problematické. Čiže zvykol som si proste na to, že ja sa nemusím pozerať na displej a ja proste tam, kde tú kameru natočím, teraz viem, že nahrávam seba. Nemusím sa pozerať, že či som to naozaj dobre otočil, či tá kamera nepozerá náhodou, či sa proste zle nezosynchronizovala so severom, východom, juhom. Viem, že keď ju takto držím a nemusím sa na ňu pozerať, tak viem, že zhruba týmto smerom ona nakrúca a ja budem točiť, kam tú kameru nasmerujem. To je pre mňa kľúčové a preto vlastne, a nie som jediný, mnoho svetových youtuberov, ktorí točia cestovateľské veci, majú proste so sebou buď tú GoPročku, alebo to Osmo, alebo nejaké Insta, alebo niečo podobné. Poďme konkrétne teda si predstaviť tú 13. Ja som ju takto dostal aj s týmto novým objektívom, ktorý je makro. K nemu sa dostaneme. Ešte na úvod, úplne na začiatok, jedna informácia. Ja som si po teste, ktorý som dostal zo Smartwearu, tú DJI Action 5 Pro, zakúpil. Táto kamera je moja, aj táto GoPro 12 je moja, na obidve som krútil, na túto som krútil preto ešte pocketkou a na túto točím teraz a túto teraz testujem. Táto je zapožičaná, ale aby ste vedeli, ja mám DJI Osmo Action 5 Pro. Čiže aby som vysvetlil svoju zaujatosť, lebo predsa len je iné, keď niekto si kúpi proste niečo a o tom rozpráva a keď si to iba požičal a chce to vychváliť alebo niečo. Proste ja budem rozprávať úprimne, ale chcel som vám povedať tú informáciu, keby som náhodou niekde niečo, ako keby si chcel obhájiť svoj nákup, tak aby ste vedeli, že toto mám. Dobre? Poďme k tej GoPro 13. Ona v podstate v základe prichádza s takýmto objektívom základným. Keď sa pozriete na dizajn, že keby sme mali zhodnotiť dizajn, veľkosť tej kamery je úplne rovnaká ako pri tej 12. Dokonca aj ten displej je úplne rovnaký ako pri 12. To znamená vlastne telom
je to úplne tá istá kamera. Vo vizuále sa zmenilo toto tu. Tu sa pridal akýsi radiátorček, môžete ho tam vidieť. To je toto. Ktorý by mal vraj zabezpečiť to, že kamera sa nemá toľko prehrievať. Oni urobili trošku konštrukčné zmeny vnútri v tele, ale zanechali pôvodný senzor aj pôvodný čip. To znamená, túto tá kamerka, mohlo by sa na prvý pohľad zdať, že, a ja som si to o nej myslel dokonca aj po tých prvých testoch, ktoré som pozeral, kde dostali tí youtuberi a tí vyvolení novinári ešte v predstihu tú GoPro 13 a porovnávali ju s 12. Ja som na tie zábery pozeral, hovorím si, kamo, tam nie je rozdiel. Až kým som si tú kameru teda naozaj akože ja neotestoval, a tieto zábery tu samozrejme za chvíľočku dostanete a budete si môcť detailne pozrieť, aký je rozdiel v prípade, že vlastníte GoPro 12 a s GoPro 13. GoPro 12 dostala taký, to ste mnohí možno nad tým žasli, také tie bodečky, také nejaké vesmírne, ja neviem, prskavky, alebo jak to nazvať, tuto na tom tele ten dizajn. Hej, tá už tá 13 to nemá. Tá už je bez toho. A teda vizuálne sa tu pridal iba ten ako keby radiátorček. No nad tým sa môžeme nad tým polemizovať, či to je marketingový ťah, alebo naozaj to plní nejakú funkciu. No a ešte jedna zmena je tu dole. To sú tieto nožičky, ktoré samozrejme aj predtým, či to bolo dokonca aj na tej 12, to si môžeme pozrieť, že sa tam vlastne dalo to zapnúť na klasickú takú skrutku. Áno, to už mala aj 12. Ale rozdiel medzi 12 a 13 na spodu je trošku, ak si môžete všimnúť, tu vidíte, že sú také medzierky a do nich zapadá taký automatický magnetický držiak, ktorý možno z ďalky pripomína tento DJI. Bohužiaľ, na rozdiel od DJI, toto príslušenstvo nie je súčasťou štandardného balenia a musíte si ho dokúpiť. Ten oproti GoPročke má jednu výhodu, všimte si, aký som objektívny, alebo teda, pardon, tá oproti DJI má tú výhodu, že na tú GoPročku to zapnete aj takto, aj takto. Ja to zapnem iba jedným smerom, pretože ten magnet proste tu je nejaký, že proste dva póly sú tam a GoPročka to vyriešila tak, že môžete to cvaknúť na obidve strany. Hej, že ako to tam dáte na prvý šup, to zapadne. Je to malá vec, ale no. To chladenie oni vylepšili tým, že vlastne zmenili trošku ako keby usporiadanie tých vnútorných črievok v tej kamere. Preto sa zmenila aj baterka, ku ktorej sa dostaneme, ale tým sa aj, možno aj týmto naozaj reálne tým radiátorčekom predĺžili nahrávanie. Ak tú kameru takto postavíte, tak dokážete 52 minút nahrávať, kým sa prehreje. Táto v rovnakých podmienkach, tá 12 vydržala 41 minút. Plynule sa dostávame k tej batérii, pretože to je vec, ktorá nepoteší veľa ľudí. A to je to, že po asi 3 alebo 4 generáciách, bohužiaľ, baterka sa zmenila. Tuto máme baterku, na ktorú sme zvyknutí z GoPro 12, 11, 10 a neviem, či aj náhodou nie je 9, ale to som si už nie istý. A môžete vidieť, že batérie sú zrazu iné, majú inde piny. To znamená, že logicky nebudú kompatibilné. Veľkostne, no posúďte sami, mne sa veľmi nezdá, že by tam bol nejaký veľký veľkostný progres, ale možno sa mýlim. Príde mi, že tá baterka je vlastne takmer rovnako veľká. No, táto má 1900 mAh a táto má 1720. Možno je použitá iná technológia vnútri, neviem. Nepríde mi, že tá baterka je o toľko väčšia. V každom prípade, čo sa týka výdrž batérie, tak máme tu 88 minút na GoPro 13 versus 81 minút. Hej. Čiže tento maličký ždipček vlastne, ktorý tu a to prípada, že to je iba nejaký kryt. No ja neviem. Proste o 7 minút vydrží tá baterka dlhšie pri rovnakých podmienkach. Čo ale bohužiaľ, ak ste si nakúpili baterky, tak môžete ich hodiť do koša. Pretože ak si kúpite novú 13, musíte si kúpiť komplet nové baterky.
Bohužiaľ je to tak. Čo môžem povedať k môjmu testu, ktorý som urobil a ktorý uvidíte, tak chcem vás upozorniť na jednu vec, ktorú si všimnite. Všimnite si zvuk medzi 12 a 13. Myslím, že tam nastal pomerne výrazný progres v tom, ako je zvuk čistý. Ako zachytáva aj šumy okolia, ale bez, alebo teda ruchy, také prírodzené rušno, ktoré sa deje okolo nás, ale bez nejakých šumov. Tá 12, mám pocit, že to je niekde akože úplne naozaj, akože naozaj iná liga. Môj osobný názor je, že zvuk z DJI je o mnoho kvalitatívnejšie niekde inde ako pri GoPročke, ale naozaj progres medzi 12 a 13 je veľký, čo sa týka zvuku. Keď budete vidieť ten tretí záber, ten spoločný s tými dvoma oknami, tak tam bude vždy zvuk z tej vyššej, pre mňa vyššej a lepšej kamery, to znamená lepšej. Jednoducho pri porovnaní 12 a 13 bude zvuk z 13 a pri porovnaní 13 a GoPro 13 a DJI Osmo Action 5 Pro bude zvuk z DJI Osmo Action 5 Pro. No a keď sme už pri zvuku, tak vlastne ku DJI Osmo Action 5 Pro viete takéto DJI Mickey 2 pripojiť 2. Predtým pri štvorke DJI Osmo Action 4 bolo možné pripojiť 1. Teraz ku GoPročke je možné pravdepodobne pripojiť jeden takýto, nie som si istý, či až dva, ale určite jeden. Čiže aj z konkurenčnej značky DJI Mic 2. Takisto tam môžete pripojiť napríklad AirPody, to sa dalo už aj v predchádzajúcej generácii, ale teraz vlastne môžete viac menej aj z výrobcov pre GoPro vlastne z tretej strany, držím zvu kameru, pre výrobcov tretej strany môžete pripojiť akékoľvek väčšinu alebo niektoré proste bezdrátové mikrofóny. Čo je ale zaujímavé je, že tu keď pripojíte tento DJI Mic 2 k DJI Osmo Action 5 Pro, tak dostanete naozaj nádherný, takmer až štúdiový zvuk, ktorý môžete napríklad počuť teraz. Keď ten mikrofón pripojíte ku GoPročke, tak jednoducho nie je to tá istá značka, nie je to ten istý nejaká kompatibilita štandard, alebo to DJI robí na schvál, to aj to je možné. Jednoducho ten zvuk je taký o mnoho výrazne plechovejší, není to proste to isté. No a myslím si, že teda najväčší, ako keby taká najväčšia hitparáda alebo hitovka tohto ročnej GoPročky sú tie objektívy. Aj keď ja v nich až taký zmysel nevidím, ale oni na tom marketingovo dosť zakladajú. Je tu tento makroobjektív, ktorý sa tuto na tú bodku a tuto je tá bodka. Čiže takto sa to tam krásne nasunie a zatočí. A dokonca viete ešte tuto takto preostrovať. Makroobjektív je samozrejme na to, aby ste mohli snímať nejaké objekty z veľkej blízky, to znamená, ak ste fanúšikom fauny a flóry, alebo ak chcete nejaké produktové detailné fotky nejakých niečoho, tak to spraviť. Ja tu skúsim potom do prestrihu niečo natočiť, aby sme z toho niečo mali. Hej, tak mám tu nejaké niečo na stole a môžem z toho spraviť taký ako naozaj blízky záber. Ono by sa mi to nepodarilo napríklad záber donútra do kamery, ak by sme tam mali dostatok svetla, že? Ono by sa mi to nepodarilo pravdepodobne na DJI, pretože jednoducho tá kamera, takáto klasická športová, ostrí niekde od nejakých, 30 cm plus minus. Poďme to vyskúšať. Možno vidíte ten rozdiel. Čo sa týka ďalšieho objektívu, tak je tam ešte taký ako nejaký ultra zoom, fisheye objektív, ktorý nasadíte a budete mať ako naozaj veľmi široký uhol záberu. Ja tu ten objektív so sebou nemám, dostal som vlastne iba tento makro k tomu, nemám tu dokonca ani ten základný. On mi tu vlastne nechýba, lebo ten základný je iba kryt, čiže ja som to mohol tú recenziu samozrejme nahrať plnohodnotne, toho sa nebojte. Len nemám tú násadku, hej, nemám ten kryt. Čiže mám len tento makro. Čiže potom ešte fisheye, ktorý proste vám spraví, tam už ale budú aj zakrivené rohy a proste tieto veci. Ale napríklad, ak chcete tú kameru používať takto napríklad na hrudi,
pri bicyklovaní alebo hajkovaní alebo na lyžiach alebo niečo, tak potrebujete, ak naozaj chcete mať tam aj vlastne svoje ruky alebo vidieť bicykel, rám, lyže a podobne, skateboard, tak sa vám hodí, že ten záber je veľmi, veľmi široký. Potom je tam anamorfický objektív. To je objektív, ktorý používajú filmári. Je taký ako zaoblený jedným iba takto horizontálne. A vlastne on okrem toho, že robí vlastne taký ako ultra široký, nie že ultra široký, ale ultra úzky záber, taký wide, taký ako úzky a široký, pre vlastne väčšinou cielený pre filmárov, keď potrebujú nejaký špeciálny záber, lebo aj filmy sa točia na akčné kamery, ak potrebujete nejaký špeciálny záber, kde sa nevôjde veľká kamera. No a potom ešte robí taký odlesk svetla špeciálny, ktorý sa naozaj väčšinou využíva vo filmoch. Pre mňa, pre vlogovanie, nebudem vám klamať, nie je to pre mňa veľmi zaujímavé. No a potom ešte vlastne prišla GoPročka s balíkom ND filtrov. Čo je zaujímavé povedať, aby som nezabudol pri tých objektívoch, vlastne tu môžete vidieť hore v strede, že tá kamera rozpoznala, aký objektív som nasadil. No teraz keď to dám dole, tak automaticky to prepne na tú klasiku. A teraz keď ho zapnem, tak tu je nejaká pravdepodobne elektronika alebo nejaká informácia tá kamera dostane, aký objektív som nasadil a podľa toho vlastne nastaví aj nastavenia vlastne toho záberu, aby bola pripravená na ten objektív. Keď ste mali GoPro 12 a dali ste tam proste napríklad ten ultra širokouhlý objektív, tak ste museli v menu nastaviť, že teraz používam ten objektív. A ND filtre sú 4. Vlastne nasadzujú sa rovnako. Mám pocit, že tiež to vlastne tá GoPročka rozozná, ktorý ten filter je tam pripnutý a ktorý ste nasadili, ako má upraviť nejaké nastavenia. Priznám sa, že ja ND filtre nepoužívam, aj keď by sa to možno v nejakých situáciách hodilo, ale keďže moje zábery pri cestovaní sú raz v jednej scéne, raz svetlo, raz tma, raz proste sa to strieda, tak nie som staticky na nejakom zábere, kde by som mohol si povedať, tak teraz budem používať ND filter. Ku GoPro 13 boli predstavené také špeciálne dvierka, ktoré si vlastne tuto kúpite. Oni stoja asi 50 € alebo niečo také. Aj s tým príslušenstvom vlastne oni sa zapnú do tohto USB-C portu a potom takým ako dotykovým spôsobom tu pripnete kábel, ktorým potom tú kameru nabíjate bez toho, aby ste museli otvoriť dvierka alebo prestať nahrávať, ak robíte nejaký dlhý záber, tak vlastne môžete pripojiť, ja neviem, zo zásuvky alebo z powerbanky proste cez USB-C, že proste zapojíte. Také niečo, ako poznáme z MacBookov, proste, že sa to bezdrôtovo pripne. Magneticky sa to pripne na tie dvierka a začne to nabíjať. Nie je možné ale cez ten kábel prenášať ani obraz, ani dáta. Je to iba na nabíjanie, ten taký dotykový. No. Čo je teda pre mňa veľkým sklamaním, že ani v tom displeji vlastne tu hardwareovo veľmi nie je veľký rozdiel. Je tu rozdiel naozaj pri tom snímaní a vlastne sa k tomu aj dostaneme a poďme sa na to pozrieť teraz. Čiže dámy a páni, moje zrovnanie za rôznych svetelných podmienok, interiér, exteriér, DJI GoPro 12 versus GoPro 13. Poďme na to. Ak vám pustím to porovnanie, je treba povedať, GoPro 12, bohužiaľ, ja som to nahrával s tým, že som zabudol vypnúť sharpness. Sharpness je niečo ako zostrenie. Proste vytvára to trošku taký umelý dojem pri určitých prvkoch, najmä keď si všimnete, bude tam záber na Trenčiansky hrad, tak tá striežka bude taká plastická. To je to sharpness. Prosím, odmyslite si to pri tom porovnaní a zamerajte sa na inú vec. Je to moja chyba. Nepovažil som to až tak za kľúčové, skôr kľúčové bude porovnanie tej 13 z DJI, tam už je to v poriadku, ale zabudol som to vypnúť. A ešte jedna vec,
a to je vlastne aj vec, ktorú som nepovedal, že tá kamera má, a to je vlastne dôležitá softverová zmena. GoPro 13 má HDR-ko, HLG-čko. Je to technológia, ktorá vám umožní to, alebo teda urobí to, že aj v záberoch, kde nie je také svetlo, kde je veľký kontrast medzi svetlom a nie svetlom, môžete si to všimnúť, keď budem kráčať v garáži a budem mať jemne tieň, takto tuto pod krkom, tak pri tej GoPro 13 tam zbadáte, že ten tieň ako keby nie je taký tmavý. To je to HDR HLG, ktoré umožňuje vlastne toto snímanie. HLGčko má aj DJI Osmo Action 5 Pro. No a GoPro 13 má konečne upgradenutú aj verziu Wi-Fi na verziu 6, takže konečne niečo rýchlejšie oproti predchádzajúcim generáciám. Takže GoPročky medzi sebou. Takže GoPročky medzi sebou. Takže GoPročky medzi sebou. A zase GoPročky medzi sebou. A zase GoPročky medzi sebou. A zase GoPročky medzi sebou. Takto bez slnka a za budovou. Takto bez slnka a za budovou. Takto bez slnka a za budovou. GoPročky medzi sebou. Bez svetla. GoPročky medzi sebou. Bez svetla. GoPročky medzi sebou. Bez svetla. No a keď si aj zasvietím, tak GoPročky. No a keď si aj zasvietím, tak GoPročky. No a keď si aj zasvietím, tak GoPročky. Posledný test je medzi GoPročkami, môj klasický test
tmou, čiže prejdem z veľmi zlého svetla. Posledný test je medzi GoPročkami, môj klasický test tmou, čiže prejdem z veľmi zlého svetla. Posledný test je medzi GoPročkami, môj klasický test tmou, čiže prejdem z veľmi zlého svetla až do tmy. OK. Až do tmy. OK. Až do tmy. OK. Takže to bolo porovnanie záberov z GoPro 12 versus GoPro 13. Chcem ešte raz upozorniť, že je tam mnoho veľkých rozdielov podľa mňa a som šokovaný a fascinovaný z toho, že keď si človek naozaj pozrie 5-6 videí od ľudí, ktorí dostali tú GoPro 13 medzi prvými a robili to porovnanie s 12, tak ja neviem, robili to medzi dvoma 13 alebo čo, ja som tam nevidel žiadny rozdiel a zrazu, keď si to takto pustím, to, čo som ja nahral, tak sú tam ako markantné rozdiely, podľa mňa. Neviem, ako to vidíte vy. Pôjdeme plynule na porovnanie GoPro 13 s DJI Osmo Action 5 Pro, čo myslím, že je ten hlavný highlight, ktorý vás zaujíma. Ja poviem ešte nejakú rekapituláciu toho, čo som povedal aj pri recenzii na DJI Osmo Action 5 Pro. Tie kamerky sú rovnaké, aj 12, aj 13, aj DJI Osmo Action 5 Pro vie v 4K robiť 60 fps, slow motion 120. Áno, GoPročka vie 5,3K, ale nedáva mi to vôbec zmysel točiť v takom veľkom rozlíšení, mať tak veľmi zbytočne zahltený harddisk veľkými súbormi, ktoré vo finále aj tak niekde, keď budete dávať na sociálnu sieť, tak pravdepodobne to ľudia budú pozerať vo Full HD, maximálne v 4K, ak im to telka utiahne, čo je tiež trošku problém pri pozeraní videí z YouTubeku. A vlastne budú sa pozerať na downgradovanú kvalitu, čiže snímať v 5,3K. GoPročka to vie, tuto mi to nechýba a keď som mal aj GoPro, vždy som točil 4K. Nikdy ma nenapadlo točiť v 5,3K, aj keď áno, môžeme si povedať, že vlastne tých pixelov je tam až dvakrát toľko. Môžeme si niekedy spraviť porovnanie, ako bude vyzerať záber, keď ho budeme točiť v 5,3K, v 4K a v 1080 alebo prípadne v 2,7K. Ak chcete takéto porovnanie, ja ho veľmi rád spravím. Sám som na to zvedavý, ale vsadil by som tu kľudne 20 €, možno až 50 na to, že tam nebudeme vidieť veľké rozdiely. Minimálne to tam nie rozdiely v kvalite medzi 5,3K a 4K. Ja si to nemyslím. Ale môže to byť inak. Kľudne, ak máte nejaký zdroj informácií, pošlite do komentára link, ja si to pozriem, či to niekto porovnával a našiel nejaké rozdiely. Ak teda ešte môžem porovnať GoPro 13 a DJI Osmo Action 5 Pro, tak čo sa týka nabíjania, tak DJI má veľmi rýchle nabíjanie. GoPročka má myslím 15 W, opravte ma, ak sa mýlim. No nie je to žiadna hitparáda, čo sa týka rýchlosti nabíjania. Samozrejme môžete si kúpiť viacero batériek. Tu to napichnete na pár minút na nabíjačku a ako ja som bol na tých mojich cestách veľmi príjemne prekvapený, keď som niekde prišiel na hotel. Išiel som sa po dlhom cestovaní osprchovať, dal som to medzi tým na nabíjačku, tá kamera sa dobila na 90, na 100%. Hej, proste. No a ešte jedna dôležitá, ona nie je až tak dôležitá, lebo vlastne ja ten predný dotykový displej na tej DJI vlastne vôbec nepoužívam. Ani mi to nedáva veľký zmysel, ale mnoho recenzentov to spomína ako zásadný rozdiel. GoPročka nemá predný dotykový displej, DJI Osmo Action 5 Pro má predný dotykový displej. Ak sme teda ešte pri tých displejoch, ak môžem, tak si môžete porovnať aj veľkosť displeja a ten väčší displej, a to bez tých ramčekov je DJI. Tu máme v základnom príslušenstve túto magnetickú pripínačku, to je podľa mňa veľká vec. Tuto sa mi pri DJI páči, že oni k tomu dávajú tento tripodík, ktorý ja mám pri vlogovaní veľmi rád. Je o mnoho dlhší ako pri GoPročke, toto je originál GoPro tzv. Shorty. Môžete si porovnať jeho
dĺžku. To je dosť veľký rozdiel. Okrem toho, že tu mi to príde praktickejšie následne na dĺžku, pretože tu mi netrčí tá skrútka a nemám tu ten krk. A môžem krútiť s kamerou aj doprava, aj doľava. Hej, tu. Dokonca môžem urobiť až toto, čo mi umožní vlastne ten guľový čap hore. A ešte taká malá drobnosť, možno, že to je proste iba drobnosť, iba halus, ktorá mne nejakým spôsobom zľahčuje život, ale keď potrebujem nabíjať tú kameru, tak tuto mám špeciálny portík pod zapínaním iba na nabíjanie. GoPročka nemá, GoPročka má iba jeden, tu je nabíjanie, SD karta aj baterka vlastne v jednom. Zase, čo môže hrať pre GoPro, malá vec, toto sa lepšie otvára podľa mňa. Tú baterku, keď chcem otvoriť, častokrát, bohužiaľ je to nešťastne nad tým zapínaním auta pod ním. Tuto sa zaprem o to zapínanie, často zapnem tú kameru nechtiac, lebo treba to vysunúť hore, nejde to až tak úplne ľahko. Možno sa to časom ako keby spraví, neviem. No a ešte, aby som teda iba DJI Osmo Action 5 Pro nechválil, čo si myslím, že nerobím a snažím sa teda tú recenziu spraviť čo najviac objektívne, tak tu mám z dlhodobého používania už vytáča jedna vec. A to je, že keď tú kameru zapnete takto, že je vlastne vypnutá a teraz ako chcem rýchlo točiť. Jedna vec, čo je hra prím, je, že ona sa rýchlo zapne. Jej trvá ako keby chvíľu, prvé zapnutie po dni, keď ju máte dlho vypnutú, tak jej trvá dlho, kým sa zapne. Ale keď už ju máte v rámci toho dňa, už ste ju zapli, tak pozrite sa oproti GoPročke, aký je tam veľký rozdiel, stlačím to naraz. Tu už dávno nahrávam, tu nahrávam teraz. Hej. Nejaké 3-4 sekundy je to rozdiel. A to keď vám ide nejaké pekné auto okolo a chcete ho rýchlo natočiť, alebo niečo sa deje a proste nejaký moment, tak to môže byť ako keby zásadné. No. Stane sa to raz za celý trip týždňový, ale proste máte o jeden záber pekný viac. Chcel som ešte tú výtku dokončiť a to je to, že keď tú kameru takto zapnem zo stavu vypnutá, no a teraz nahráva. A teraz ja prestanem nahrávať, ona sa ma teraz opýta, že 3 sekundy, že či chcem ako keby zrušiť to vypnutie. A ja dám zrušiť to vypnutie a keď to spravím, tak tá kamera zostane s odomknutým displejom. Čo som najprv vôbec nevedel, že sa to deje a proste robili sa mi také halúze, že sa mi prestávali nastavenia, lebo som už samozrejme strčil do vrecka. Vy teraz musíte swipenúť dole a dať lock. Nechápem, prečo toto DJI má a či len ja neviem si niečo nastaviť, ale nedošiel som na to, neprišiel som na to, ako to zmeniť, toto nastavenie a vytáča ma to, lebo častokrát si zmením, proste zrazu nahrávam slow motion alebo úplne v inom rozlíšení alebo niečo, prídem o zvuk a proste to vás vie veľmi ako keby nazlostiť. Takže toto mi nedáva zmysel. Samozrejme, že chcem tú kameru niekedy nechať zapnutú. Ani neviem vlastne kvôli čomu, že chcem potom hneď nahrávať. Áno, že chcem hneď nahrávať. Lebo ja ju dám vypnúť a potom si uvedomím, nie, ešte chcem niečo povedať, takže to vlastne zruším a znova to zapnem, začnem rozprávať, potom ju vypnem a ona zostane zapnutá a odblokovaná. No to sú situácie, ktoré DJI je podľa mňa aj veľký fail. Dámy a páni, to je všetko, čo som chcel povedať ku GoPro 13, to je všetko, čo som chcel povedať ku DJI Osmo Action 5 Pro, nie že k tej kamere. Samostatná recenzia na DJI Osmo Action 5 Pro už som točil, bohužiaľ nie je na tomto kanáli, lebo nesmiem tu proste nahrať video, ktoré už som publikoval inde, aj keď ten kanál už je zmazaný, ale to je proti pravidlám a zmazali by mi aj tento kanál, čiže musím to video dať, ja neviem, niekde na Facebook alebo na nejakú inú platformu, alebo ja neviem. Som z toho sám smutný, ale proste tú recenziu dám niekde. Dám vám na ňu link do komentárov, keď ju niekde dám. Čiže poďme si teraz už pozrieť iba porovnanie záberov medzi DJI Osmo Action 5 Pro a GoPro 13. Je to naozaj veľmi úprimné, je to tak, ako to je. Pozrite si to, sú tam rozdiely a nechám na vás, zvážte si, ktorá kamera sa vám viac páči. Alebo ktoré tie zábery a podľa toho sa rozhodnite. Teraz je ten záber versus DJI.
GoPro 13. Teraz je ten záber versus DJI. GoPro 13. Teraz je ten záber versus DJI. GoPro 13. Jeden, dva, tri, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bez slnka a za budovou. Bez slnka a za budovou. Bez slnka a za budovou. GoPro versus DJI Osmo Action 5. GoPro versus DJI Osmo Action 5. GoPro versus DJI Osmo Action 5 a DJI versus GoPro je DJI versus GoPro je DJI versus GoPro je. No a teraz DJI versus nová GoPročka, čiže môj klasický test tmou zo veľmi zlého svetla. No a teraz DJI versus nová GoPročka, čiže môj klasický test tmou zo veľmi zlého svetla. No a teraz DJI versus nová GoPročka, čiže môj klasický test tmou zo veľmi zlého svetla až do, ako som išiel, takto nejako, až do tmy. Až do, ako som išiel, takto nejako,
až do tmy. Až do, ako som išiel, takto nejako, až do tmy. Takže toto bolo porovnanie DJI Osmo Action 5 Pro a GoPro 13. Napíšte mi prosím do komentára, ktoré tie zábery sa vám zdali lepšie, pri akej situácii, či to bolo vonku, vnútri, alebo či komplet všetky, alebo ktorú tú kameru by ste si kúpili. Ja vám ďakujem za dopozeranie. Určite prosím nezabudnite dať ten odber na tento, lebo je to nový kanál, novo vytvorený. Dajte aj like, zvonček, napíšte komentár, podporte algoritmus, pošlite niekomu, prezdieľajte, to budem veľmi rád. Ahojte, čauko.